Pekný deň, milí televízni diváci, sledujete reláciu Náš hosť. Dnes sa budeme rozprávať o finančnej situácii v meste Banská Bystrica. Ja už u nás vítam v štúdiu našich dvoch hostí, ktorými sú poslanci mestského zastupiteľstva, členovia finančnej komisie, pán Michal Škantár, dobrý deň. A pán Tomáš Novanský, vitajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Tak zhodnoťme, páni, na začiatok, aká je teda situácia v meste. Ak by som teda mohol na úvod, ako predseda finančnej komisie, vnímam rozpočet alebo hospodárenie mesta pozitívne. Existuje tu 12 rokov nejaký mýtus o tom, že Banská Bystrica patrí medzi najzadlženejšie mesta. Chcem vyvrátiť tento mýtus. Nie je tomu tak. V minulosti, pred tými 12 rokmi, to možno fakt bol. Dneska sme v takej finančnej kondícii, že všetky komerčné banky sa bijú o to, ktorá banka by mohla financovať naše mesto. Dosiahli sme súťažami najnižšiu úrokovú sadzbu, aká sa dosiahnuť dala, teda historicky najnižšiu. Myslím, že sme tretie najúspešnejšie mesto pomedzi krajských miest a spomedzi hodnotenia iných miest je to veľmi ťažké porovnávať, lebo Spadová obec na tom je určite lepšie ako krajské mesto, ktoré v podstate musí využívať aj integrovanú dopravu, sieťovú dopravu, kvalita ciest, ktorá je ďaleko viacej opotrebovaná ako je teda v koncovom meste, alebo teda v meste, ktoré je na okraji. Takže Tá finančná situácia mesta Banská Bystrica je dobrá v porovnaní s ostatnými mestami. Samozrejme, že sú rezervy, mohlo by to aj byť aj lepšie. Dôkazom, hovorím, sú tá súťaž tých bank o to, aby sa mohli pobiť, financovať naše mesto. Takže ten mýtus o tej zadlženosti tu už dávno nie je a nie je to ani pravdou. O mesiac tu máme voľby, volí sa primátor mesta. Takisto v tomto období sa pripravuje aj rozpočet. Aký je váš názor na to, že je to v rovnakom období? V podstate, ja by som začal tým, že trošku nešťastný pre Banskú Bystricu je to, že rok čo rok, teda za posledné 4 roky, ako som ja poslanec, to badám intenzívnejšie rozpočtové provizorium. To znamená, že v zásade rozpočet, ktorý je predložený, není nastavený tak, ako by mal byť nastavený. Veľkou obavou, ktorú mám v podstate, je to, že práve tento rok sa udeje presne to isté, nakoľko aj včerajšia finančná komisia, ktorú sme mali, tak nebola schopná práve rozdiskutovať rozpočet, ktorý bol predložený, nakoľko on bol predložený naozaj na poslednú chvíľu. Toto sa deje v podstate posledné 4 roky a práve z toho dôvodu rozpočet ako taký sa do tej finálnej alebo sfinalizovanej podoby dostáva v nejakom prvom kvartáli nasledujúceho roka, čo znamená isté ohrozenia pre Banskú Bystricu. Aby som to trošku tak možno zjednodušil alebo ľudskejšie povedal, čo to provizórium v podstate znamená, tak ja by som to prirovnal k tomu, že mesto má nejaké základné elementárne funkcie, ktoré sú potrebné na to, aby základný chod mesta bol zabezpečený, na to, aby školstvo fungovalo, aby fungovala doprava, infraštruktúra, aby sa mohlo svietiť, kúriť a tak ďalej. To tvorí zhruba nejakých 80% celkového rozpočtu ako takého a zvyšné peniaze. To sú peniaze, ktoré potom prerozdeľujeme na základe nejakých priorít. Pokiaľ nastane to, že ideme do rozpočtového provizória, tak viac menej mesto dokáže financovať iba tie základné veci, ktoré vychádzajú z predošlého obdobia a tým pádom operatívne podľa toho, čo je potrebné, pracujeme so zvyšnou časťou peňazí. Čiže úplne tak v jednoduchosti povedané, ak máme bežnú rodinu, ktorá má nejaké základné, respektíve ten rozpočet nastavené nejaké základné fungovanie, aby si zaplatili nejaký nájom, hypotéku, energie, ja neviem, nejaké živobytie, stravu, oblečenie, tak pokiaľ by bola v tom rozpočtovom provizóriu, keď to dáme do tejto roviny, tak na všetko ostatné by nevedeli, či ostane, čiže žijú ako keby v takom fáku, ak to môžem tak nazvať. A až keď sa im trošku utrasie ten rozpočet, môžu sa baviť o tom, že čo ďalej, nejaké tie nadštandardnejšie veci. A toto vnímam také ohrozenie aj pre Banskú Bystricu, že práve tým, ešte raz vravím, že ten rozpočet bol na poslednú chvíľu daný, tak podľa všetkého už ďalšie vedenie mesta, či už staronový alebo nový pán primátor s novým zastupiteľstvom, bude ten rozpočet tvoriť v budúcom roku. Vieme teda konkrétne povedať, čím to je, že vlastne sa neschválí ten rozpočet na čas? Môžem doplniť. Každý poslanec a každý primátor niečo slúbi a predstaví nejaké svoje vízie. Pokiaľ je rozpočtové provizórium, je nerealizovateľné tie vízie a tie sľuby naplňať. To znamená, že ako povedal kolega, svietím, kúrim, mám na výplaty, ale tie priority
nemám z čoho financovať, lebo nie sú schválené v rozpočte. Takže rozpočet sa musí prediskutovať, diskutuje sa zvyčajne od rozpočtu niekedy od septembra až do toho schvaľovacieho procesu, kde nás, povedzme, primátor ako poslancov presvieča, ako nás presviečal prvé volebné, teda prvé roky, že jeho prioritou je cestovný ruch. My sme vyčlenili peniaze na propagáciu mesta, alebo na rozvoj cestovného ruchu. Radovi išlo niekde desiatky až 100 tisíc eur. A tieto peniaze, keď sú v rozpočte, vie primátor naplňať ten svoj program. Pokiaľ my ten rozpočet nemáme, ostávame v tom provizóriu, takže sa nenapĺňajú tie priority ani poslancov, ani primátora mesta. A toto je dôležitý rozdiel medzi rozpočtovým provizórium a medzi schváleným rozpočtom. A treba podotknúť, že rozpočet mesta nie je ani poslancov, ani primátora, ani mestského úradníka. Rozpočet je pre všetkých obyvateľov. To znamená, že keď raz obyvateľe niekoho zvolili a mal tie vízie a nedokáže ich naplňať, lebo sa rozpočet nedokáže byť predstaviť a nedokáže presvedčiť nie nás ako poslancov, ale širokú verejnosť o tom, že tie priority sú správne, tak vtedy je nebezpečné rozpočtové provizorium. Aj keď teda ten úradník plat má, ten učiteľ plat má, ale tieto vízie stoja a tým pádom stojí aj celkový rozvoj. Lebo keď povie nejaký primátor, že mojou prioritou sú pracovné miesta a rozvoj priemyslu a povie, zainvestujme toľko a toľko peňazí do takto ich štruktúrálne rozbíme a prinesie to za 2, za 3 roky výsledok, tak potom ho vieme o 4 roky zmerať, že ten primátor alebo to zastupiteľstvo, teda, ktoré podporilo ten jeho program, dosiahli tie vízie, tak sa to dá odmerať. Ale keď idem z rok čo rok v rozpočtovom provizóriu, je nemerateľný ten ukazovateľ. Možno, že aj miniem tie peňažné prostriedky, lebo väčšinou napríklad tohto roku bolo mestským úradom predložených 8 návrhov zmien rozpočtu. A toto je nesystémové. Lebo ten občan potom sa nevie zorientovať, ktorá priorita je, či to vôbec sa naplňa, koľko peňazí sa minulo na tie aktivity, kvôli ktorým tí občania volili toho primátora alebo zastupiteľstvo. Hej. Takže toto je nebezpečí rozpočtového provizória a verím, že v budúcnosti teda sa to už napraví a že ten proces schvaľovania bude kontinuálny. Tento rok je každoročne, alebo nielen na Banskej Bystrici, vždy taký špecifický, že sa menia poslanci, častokrát sa menia aj primátori. To znamená, že primátor súčasný si predložil svoju víziu, čo by chcel financovať v ďalšom volebnom období. My to môžeme podporiť, ale netušíme, čo si o tom bude myslieť, povedzme, nový primátor alebo noví poslanci. Tí môžu zmeniť tú filozofiu na niečo úplne iné. Ale to je v každom meste tým, že tá načasovanie tých volieb s tým schvaľovaním rozpočtu, s tými nevieme nič urobiť. Ako ste už spomínali, peniaze do mesta prináša aj cestovný ruch. Zhodnoťme teda situáciu, ako to vyzerá s cestovným ruchom v meste. Ja by som mohol k tomu zareagovať zhruba tým, že v podstate víziou súčasného primátora od začiatku, ako nastúpil do svojej funkcie, bolo rozvoj cestovného ruchu. Máme 4 roky, čiže si myslím, že už môžeme zhodnotiť a zmerať práve to, čo aj kolega spomínal, čo to prinieslo a či niečo vôbec. V podstate základným merateľným ukazovateľom je viac menej nejaký turista, ak to tak môžem povedať, alebo smerovať to do tejto roviny, kde keby sme sa pozreli na nejaké štatistiky, tak v porovnaní s nejakým predchádzajúcim obdobím nedá sa povedať, že by tých turistov tu bolo viac, že by boli dlhšie prenocovania, takže z tohto pohľadu ja to vnímam ako investíciu, ktorá ťažko hodnotiť, či bola správna, pretože tom sa môže odzrkadliť niekedy v budúcnosti, ale z pohľadu toho, že ak máme 4 roky a máme merať nejakú aktivitu, tak ja to vyhodnocujem ako možno smerovanie, ktoré neprinieslo Bystričanom to, čo to očakávali. Možno na margo toho poviem toľko, že viackrát na finančnej komisii som apeloval v rámci tejto otázky na to, či práve smerovanie do cestovného ruchu je to, čo by malo priniesť Bystričanom zlepšenie kvality života. Či by skôr nebolo to prioritou, aby sme skôr investovali všetku tú energiu
práve do rozvoja nových pracovných príležitostí, respektíve nejakých iných foriem, ktoré by skvalitnili tú prácu a zatraktívnili v podstate tú Banskú Bystricu ako takú. A toto by mala byť aj jedna z priorít, ktoré by sme sami chceli ako poslanci spolu s primátorom venovať v nejakom ďalšom nasledujúcom období. A viete podať aj nejaké konkrétne riešenia? Ja vidím možno riešenie v tom, že máme tu priemyselný park, ktorého propagácia není v takej miere, ako by mohla byť. Je tu obrovský priestor na to, aby práve dokázali tí investori využiť aj takúto formu tej investície a som presvedčený, že toto by bola jedna z ciest, ktorá by dokázala priniesť nejaké nové pracovné príležitosti. A možno potom taká druhá vec, možno by som sa smeroval alebo odporúčil novému primátorovi smerovanie do rovne nejakých podnikateľských inkubátorov, ktoré v podstate dnes dokážu novým začínajúcim podnikateľom vytvárať priestor na pracovné príležitosti, respektíve dávať nejaké smerovanie k tomu, ako to podnikanie rozbehnúť tak, aby práve to bolo lokálne v tomto regióne, aby to prinieslo, opäť ako hovorím, novú pracovnú príležitosť a zlepšilo ten trh ako taký. Ak môžem kolegu doplniť, v Banskej Bystrici reálne chýba 2-2,5 tisíc kvalifikovaných pracovných miest. Mladí ľudia samozrejme odchádzajú, lebo majú možnosti robiť za 2,50 v úvodzovkách niekde čašníka, alebo si takto to môže byť výpomoc, alebo pre nízko kvalifikovanú pracovnú silu. Je potrebné povedať, že z geopolitického priestoru tu nemáme priestor na vybudovanie také fabriky, ako je Kia, alebo ako je Volkswagen. Jednoducho sa sem nezmestí. Ani na jednu, ani teda na južnú, ani na severnú stranu. Čiže my musíme kumulovať stredných podnikateľov alebo väčších podnikateľov k tomu, aby prišli do priemyselného parku a vybudovali nejakú fabriku. To znamená, že jeden zamestnávateľ, ktorý by obsiahol ten počet deficitu pracovných miest, kvalifikovaných pracovných miest, sem asi nepríde. Môže sem prísť viacej menších, ale im treba vytvoriť ten priestor. Keď vidíme, že ostatné mestá, ktoré sú úspešné v naplňaní priemyselného parku, či to je Káchenec, Výglaž a tak, tak v podstate Banská Bystrica dneska, dovtedy do 4 roky dozadu sa mohla vyhovárať, že nemáme dopravné napojenie. My tu máme už dneska mimoriadne kvalitné dopravné napojenie do priemyselného parku s okolitým svetom. Možno by bolo dobre dokončiť cestu do Ružomberka, aby ten tranzit bol zabezpečený, lenže už nie je to tých argumentov, ktoré boli v minulosti. To znamená, že my skôr vidíme ako rozvoj cestovného ruchu v prioritách práve budovania ekologického priemyslu. Hej. Samozrejme, nikto tu nechce komíny, ktoré by zničili v podstate ekológiu v tomto meste. Takže máme rozdielne priority a verím tomu, že teda tie naše priority, ktoré sú, sa nám bude v budúcnosti dariť lepšie presadzovať v tomto nasledujúcom volebnom období, aby teda mladí ľudia si našli uplatnenie tu. Lebo potom, keď mladí ľudia, ja to hovorím tak, že keď odídu ľudia v oblekoch z mesta, odídu aj žeriaví. A keď odídu žeriaví, nie je to čím nahradiť. Tým pádom je úpadok aj spoločenský, aj sociálny, aj kvalita pracovnej sily, aj teda nálady a mentalita ľudí upadá a klesá. Takže treba nám sem doniesť vysoko kvalifikovanú pracovnú silu, vytvoriť priestor a tá doniesol je so sebou ten kumulatívny efekt potom do tých rozvoja pracovných miest aj v iných oblastiach. Dotkneme sa na záver ešte eurofondov. Využívame 100 eurofondy? Do akej miery? V podstate mesto Banská Bystrica využilo pár projektov, respektíve možností financovania nejakých projektov cez eurofondy. Viac menej ten princíp je postavený do tej roviny, že pri 5% spolufinancovaní dokáže mesto ísť do takéhoto projektu. To znamená, že ak mestské zastupiteľstvo, a teda poslanci, dokážu vyčleniť túto sumu z celkovej investície, tak sa môže ísť práve do toho projektu. Keby som mal zhodnotiť tie 4 roky, tak osobne si myslím, že mesto Banská Bystrica nevyužilo do plnej miery všetky možnosti, ktoré nám tie eurofondy ponúkajú, čo je trošku na škodu, pretože tým pádom to muselo soplovať v jednotlivých alebo viacerých investíciách svojimi vlastnými zdrojmi a tým pádom sa dostávame trošku na chvost iných miest, ktoré v podstate toto financovanie využili. Takže ja som presvedčený, že budúce volebné obdobie, a to budem veľmi rád, ak práve nové vedenie mesta spolu s poslancami bude trošku viac smerovať alebo tú víziu dávať do tej roviny čerpania tých eurofondov. Povedzme, čím to je, že mesto nevyužíva v takom rozsahu eurofondy? Súčasné volebné obdobie
ktoré bolo a ktoré teda, nedá sa povedať, že by neboli pripravené projekty. Boli pripravené projekty na rekonštruciu 4 základných škôl, boli pripravené projekty na riešenie z projektu Komuce, alebo teda projektu rekonštrukcie domova sociálnych služieb na Krivanskej ulici. Zrealizovali sa z eurofondov jediný projekt na Krivanskej ulici a projekt Komuce bol financovaný nakoniec z rozpočtu mesta. Takisto aj školy boli financované, dá sa povedať, že na dlh. Je potrebné povedať, že eurofondy slúžia na to, čo nemá bežnú ekonomickú návratnosť. Mesto môže financovať investičné projekty, rekonštrukcie a opravy z prostriedkov, buď niečo predám, dostanem peniaze, alebo si na to zoberiem úver, alebo mám prebytok hospodárenia. Tým, že mesto je dlhodobo, alebo každé mesto na Slovensku je dlhodobo podfinancovávané, prebytok rozpočtového hospodárenia nie je tak výrazný, aby mesto mohlo zrekonštruovať alebo pripraviť nejakú väčšiu investíciu. Môže si zobrať na dlh, ale musíme si povedať, že školy, domovy sociálnych služieb a celá tá obslužnosť v kultúre nie je ekonomicky návratná. To znamená, že ten úver sa nemá z čoho splácať, iba z rozpočtu mesta a tým pádom ja musím škrtiť potom vo výdavkoch na mzdách, na osvetlení, na opravách, na údržbách. Čiže tie eurofondy výrazným spôsobom suplujú to, čo my sme dostali od štátu. Treba povedať, že mesto nemalo školu. Štát nám dal školu, ale s veľkým investičným deficitom. Školy nezateplené, nevymenené okná, údržba na tých školách, kvalita vybavenia nebola. To znamená, 20 rokov sa potácame s tým, ako tie školy zrekonštruovať. Dneska sme našli model aspoň na výmenu tých okien. To nie je len úsporné opatrenie, teda z úspor na teplo, kde sa ušetrí, sa tento projekt za 10 rokov spláca. Ide do toho riziko investor, alebo ide do toho rizika banka, alebo ide do toho rizika mesto. Zatiaľ, čo keď získa mesto eurofondy, žiadne riziko neexistuje. Len to 5% spolufinancovanie. To je ten obrovský rozdiel medzi eurofondami a akýmkoľvek iným druhom financovania. Prioritne sa treba sústrediť na to, aby sme obnovili, či už to budú domovy sociálnych služieb, či už to budú školy základné, predškolské, keď sme to volali školský, dneska to voláme predškolské školy, takže, alebo predškolské zariadenia. Tu sa musíme sústrediť na to, aby sme získali zdroje, ktoré nemusíme nikdy vrátiť a aby sme urobili kvalitne renováciu tých budov, ktoré máme mesto vo vlastníctve. Samozrejme, od nás, od poslancov sa očakáva jedine to, že schválime to spolufinancovanie, ktoré býva na úrovni 5% výšky. My však nevieme zasiahnuť a nezasahujeme, ani na to kompetenciu nemáme, do procesu verejného obstarávania, do procesu kvalitnej inžinierskej projektovej prípravy. Toto všetko má na starosti mesto. A práve Banská Bystrica sa stalo to, že nám tieto europrojekty, alebo teda tie projekty, ktoré už boli schválené, ušli kvôli tomu, že tým proces toho zabezpečenia, obstarávania, projektovania, ten zlyhal. Preto sme o tieto peňažné prostriedky prišli, ale samozrejme, že sme sa priklonili ako poslanci potom k tomu, že sme tie školy alebo tú výmenu okien zabezpečili dodávateľským úverom, tzv. PPP projektom. Bolo to jediné riešenie, alebo by sme neurobili nič. Páni, minúty na dnešnú reláciu sme vyčerpali. Ja vám ďakujem za váš čas, že ste prišli k nám do štúdia. Želám ešte pekný deň. Pekný deň. A vám, milí televízni diváci, ďakujem za pozornosť a dovidenia.